Je tu ďalší diel série Hlavolami z etým. Venujem sa tu číselným hlavolamom. Čo bude na miesto otáznika? 49, 56, násobky 7, 70, takže 0. Tu môžeme ísť po stĺpcoch 4, 8, odčítanie 4, 9, 5, 9, 6, 3. Takže výsledok má byť 8, 12, minus 4, takže tam musí byť 3. Čo bude tu? 7 minus 3 je 4. 4 minus 2 je 2. Tak by to malo byť vždycky opačný sektor. 4 minus 2, takže 2. Osem minus 5 je 3. Oproti je 3. 8 minus 3 je 5. Oproti je 5. Teraz, aké tu bude číslo, aby nám vyšla oproti 5. 9 minus 4 je 5. Tvorka 1, 3 plus 1 sú 4, 5 plus 2 je 7. Toto je ščítacia časť a toto 3 minus 1 odčítacia časť. Takže 12 minus 1, tu bude 11. Dobre, je to krátke video, pretože minulé časti som musel predčasne ukončiť a vždy idem po 5, som na 40.